Ak chceš dať niečo do tlače, tu je pár vecí, na ktorých naozaj záleží, pretože ovplyvňujú to, ako dobre to bude vyzerať. A ty to chceš mať pekné, že? Prvá vec, formát. Nikdy nám neposielaj screenshot z mobilu. Ideálne je PDF, ale nie hociaké. Také, ktoré bolo aj vyexportované správne ako PDF. Druhá vec, farby. RGB a CMYK. RGB je to, čo vidíš na obrazovke. CMYK je to, čo my tlačíme. A ten má svoje pravidlá, takže žiarivá fialová na monitore môže byť v skutočnosti fádna. Pozor na to. Ďalšie dôležité veci sú spadavka a bezpečná zóna. Spadavka je zhruba 2-3 mm navyše okolo tvojho dizajnu. Bezpečná zóna je priestor dovnútra. Zhruba 5 mm od okraja by si nemal mať žiadne dôležité veci, logá, texty a podobne. Keď ich máš úplne k okraju, môže sa stať, že to bude pôsobiť stiesnene. Ak nemáš istotu, či máš správne dáta, požiadaj o kontrolu grafiky. Pred tlačou ju robíme zadarmo. Stačí, že vieme, že si nie si istý a dáme si väčší pozor. Nemáte za čo?